Dnes si spravíme takéto perfektné domáce fašírky, napríklad ako ku koprovej omáčke, ktorú nájdeš v predošlých videách. Začneme tým, že si nakrájame pliecko na pasíky, ja si ho meliem doma, takže až sa mi tam vojde, takto si to pomeliem. Treba dávať pozor na prsty, takto to vyzerá, dovnútra vajíčko, pretlačený cesnak, trošičku horčice, majorán, 2 lyžice korenia na fašírky, Worcester, 2 lyžice, to nesmie chýbať. Hodíme si tam aj 2 lyžice strúhanky, trošku si to premiešať. Trochu sme prizabudli na soľ korenia, ale to napravíme, takže nezabudni. Zase si to premiešame, hore dole, nech sa nám chute poriadne spoja. Z hora, z dola, z boku, ako je potrebné, takto by to malo vyzerať. Tu už si nachystáme olej na panvicu, poriadne si ho rozohrejeme, vytvarujeme fašírky. Predtým ako pôjdu na panvicu, ich nezabudni obaliť v strúhanke, no a takto by to malo vyzerať.